Malý priestor potrebuje netradičné riešenie. Je to malá izba, 4x4, asi zhruba to môže byť, no? 16. To je vlastne dvojizbový byt. Dvojizbový byt, hej. Prvá obývačko-spálňa bude tvrdý oriešok. Tá grécka modrá je úplne top pre mňa, tú farbu milujem. Čo hovoríš na to, že zmeníme tú farbu, vieš? Však nás pošle niekam, nie? Nepošle. Nové bývanie Design v nedeľu o 17.50 na Jojke.